Takže zdravím vás priatelia, máme tu motocykel Java 500 OHC 02, ktorý prišiel na servis, čiže spísali sme si takýto nejaký listere problémov, ktoré tam sú, alebo ktoré by bolo treba skontrolovať. Takže toto sú vybraté sviečky Java 500 OHC, čierne jak uhlie a ešte sú aj krátke, nevhodné. No, takže nevracalo naspäť pri radení, tak je toto vyriešené takouto pružinkou. Máme tu dlhé spojkové lanko veľmi, ktoré by bolo dobre skrátiť. Ale myslel som si, že tam nie je tesniaci krúžok, ale je tam malinký medený nakoniec, ale možno, že je až moc malý. Strašne malinký je, takže no a vyzerá, že aj tady to cez ten prefúk nám tečie. Musíme to všetko vyčistiť, rozobrať. A uvidíme. Vyzerá, že inde. Toto neviem. Aj tu je. Tak pohráme všetky ešte tesnenia. Pero hlavného stojana je z nejakého tenkého plechu, tak je vystúžené. Respektíve vyzerá, že je z dvoch dokonca. Takže planžetka je nejakej vlastnej produkcie, preto to nemalo dobre fungovať. Vyťahaná reťaz. Volný spojkový kôš. Veko bolo bez tesnenia, je tu iba nejaký silikón. Takto. No, takže toto je olejový filter. Neviem, či to bude vidieť, ale keď tam nadrbete strašne veľa silikónu, tak ten silikón potom putuje celým motorom a zachytí ho vlastne tento filter, vďaka Bohu. Hej, aj tu je to vidieť. Hej. Už som nejaký vyberal, tak len pre predstavu, že pchať niekde veľmi veľa silikónu sa nie vždy oplatí. Hej, toto stále vyberám z toho filtra. Silikón. No. Vôľa. Veľká vôľa. Príklad. Dotiahnutá nádrž, hej. Už klopky vyskočili same. No, takže museli sme zhodiť aj nádrž, pretože neustále sme tam mali skrát. Elektroinštalácia je hodne tragická a chýba tu ešte jedno relé. Keďže je tu VAP zapalovanie a vy chcete kľúčom vypnúť, tak aby vám rozpojilo obvod, tak akože tu na to není. Ten, čo to robil, miloval kobercovú izolepu, takže tá tu je všade. A ten motor bol síce robený dávnejšie, ale ako tesnenia tu na tejto motorke nič nehovoria. Všade je iba napraskaný silikón. Zovšade trčí silikón, takže nikde nie sú tesnenia. Hej.
Bohužiaľ spojkové lamely sú opotrebované, takže tie sa musia vymeniť. Takže tie musia ísť nové. Ja neviem, či teraz, keďže to bola staršia renovácia, či vôbec tieto veci a komponenty vôbec boli menené, alebo či po tej renovácii sa vôbec na tom jazdilo, ale to by znamenalo, že proste tá motorka by musela mať niečo nabehané, neviem, fakt neviem. Takže konečne sa mi podarilo toto demontovať dole. Toto v živote by ste takto nemali dať dole rukou. Takže vôľa vymlátené púzdro. Takže reťazové koleso na kľuke by sa malo voľne točiť, ale točíme celou kľukou. Je opotrebený kameň na radenie. Olejové nádržky. Opravené. Olej je pustený, je to úplne studené. Takže najprv naťaháme.